Čo robí filmová producentka, prečo je táto práca dôležitá, ako sa natáčajú filmy a aký dosah na filmový priemysel má pirátstvo. Na tieto otázky nám dnes odpovie filmová producentka Zuzana Mistríková. Ja som Mário Marcinek, vítajte pri sledovaní a počúvaní podcastu Porada. Zuzana, vítajte. Ďakujem pekne, možno len si dovolím skorigovať, že pokúsim sa odpovedať. No, budeme radi, verím tomu, že sa k niečomu dopracujeme. Ako ste sa dostali k vašej kariérnej ceste filmovej producentky? Krásne ste to pomenovali, kariérna cesta, to mi došlo až teraz. V mojom živote všetko prišlo tak trochu náhodou a prirodzene. Vzniklo to z toho dôvodu, že ja som spolu s mojou sestrou, Ľubkou Orechovskou, spolupracovala na takom projekte, ktorý sa volal, že Letný kinematograf, v rámci ktorého v podstate už vyše 20 rokov v lete sme do slovenských miest prinášali slovenské a české filmy v lete. A jeden taký, takú skúsenosť mali s jedným slávnym českým producentom, ktorým je Ondřej Trojan, ktorý nám raz dal na leto, aby sme distribuovali jeden jeho film. Bolo to v roku 2007. A na konci toho leta sa nás opýtal, že či by sme nechceli ďalší jeho film distribuovať v slovenských kinách, lebo mal vtedy trochu nešťastné skúsenosti so slovenskými distribútermi toho času. A my sme to skúsili. Prišlo na to asi 4-krát viac divákov ako na jeho predchádzajúci film. Potom sme distribuovali ešte jeden film, bol to film a u mne dobrý, ktorý dodnes milujem, krásny letný film, ktorý bol ešte úspešnejší a práve v tom čase pripravoval Ondřej Trojan aj režíne svoj film Občiansky preukaz a ponúkol nám, aby sme boli toho minoritnými koproducentkami. A tak sme sa vlastne poprvýkrát dostali k filmovej produkcii ako ten menší partner, ktorý v podstate nenesie za nič nejakú veľkú zodpovednosť, len sa vlastne z toho druhého teritoria pokúša zohnať nejaké peniaze, nejakú podporu a organizačne s vecami, ktoré súvisia so slovenskými tvorcami. No a to bol vlastne prvý film, na ktorom sme spolupracovali a potom sme ho aj distribuovali a do kina na neho vtedy prišlo skoro 150 000 ľudí, čo bolo neuveriteľné. A v priebehu asi ďalších 3 mesiacov nám v podstate zavolal každý český producent, či by sme nechceli spolupracovať. Čo samozrejme nebolo možné, ale bolo to veľmi vlastne milé. A takto sme sa postupne cez spoluprácu so skúsenejšími partnermi dostali k svojim filmom. Najprv to boli dokumenty a v podstate film Učiteľka Honzu Hřebejka bol prvý náš film, ktorý sme reálne produkovali. Čo to znamená produkovať film? Spomenuli ste, že ste boli minoritnými koproducentmi. Čo to vlastne obnáša, laicky vysvetlené? Financovanie filmu je nesmierne zložité a musím povedať, k tomu sa asi tiež dostaneme v rámci toho, ako máte nastavenú tú debatu a je to vlastne stále komplikovanejšie. A vlastne v tejto oblasti sa baviť o nejakom biznise je skoro až nesprávne použitie slov. Film v Európe sa financuje z veľkej časti z verejných zdrojov a tými verejnými zdrojmi sú zvyčajne filmové fondy v tých krajinách a verejnoprávne televízie, ktoré do tých filmov vstupujú. Potom sú samozrejme filmy, ktoré majú prirodzene väčší divácky potenciál, tak tam postupne začali vstupovať aj súkromné televízie a dnes už máme naozaj celý rad filmov, ktoré vznikali v koprodukciách so súkromnými televíziami, ale sú to veľmi logické filmy, ktoré sú určené širšiemu divákovi a majú potenciál stať sa naozaj divácky úspešnými. No ale povedala by som, že tak 80% tej tvorby samozrejme zvlášť na trhu, ktorý má takú veľkosť a jazykovú uzavretosť, ako je slovenský trh, je priestor pre úspech aj možno nie úplne artových filmov samozrejme obmedzený. To znamená, že vy musíte urobiť všetko preto, aby ste ten film v podstate mali zafinancovaný skôr, ako vstúpiť do svojho života, ako vstúpiť do distribúcie, ako vstúpiť do nejakého medzinárodného predaja, dokonca keď je úspešný. No a my vlastne ako producenti hráme do poslednej chvíle v podstate poker. Pretože vy nikdy, pokiaľ netočíte napríklad pre televízneho partnera seriál, kde vám na začiatku povedia, toľko to máte na to peniaze, za to musíte odovzdať. Vy síce bojujete s každou korunou, aby ste to urobili čo najlepšie, ale vy poznáte karty, s ktorými hráte. Keď točíte film, tak tie karty nepoznáte. Viete, koľko potrebujete peniazy, aby ste to dokázali urobiť dobre.
Nikdy ich toľko nemáte, to znamená, vždy idete do nejakého rizika, hľadáte partnerov, hľadáte ochotu, dúfate, že niečo príde z tej distribúcie, čo prísť nemusí. Je to, pýtate v rôznych krajinách vo fondoch, kde nie všade dostanete. Je to skrátka veľmi zložitá vec. A toto je tá vec, ktorá je na tom, by som aspoň z môjho pohľadu, lebo ja som pôvodným povolaním divadelný dramaturg a mňa nesmierne baví hlavne tá tvorivá práca producenta, ktorá často nie je vidieť, ako hovorieval tiež Ondro Trojan, že každý si myslí, že producent je na to, aby zohnal peniaze, ale producent je tá osoba, ktorá vlastne ten projekt spúšťa, ktorá častokrát, ako je to napríklad pri teraz mojom najnovšom projekte, som bola ja, ktorá k tej látke oslovila scenaristu a režiséra, pretože som sa domnievala, že je to ideálna kombinácia a vlastne od začiatku ste pri tom, máte šancu to budovať a ste naozaj tvorivou súčasťou toho tímu, aj keď na konci dňa je vašou úlohou vlastne zabezpečiť, aby to reálne mohlo vzniknúť. Aké sú také základné fázy filmovej produkcie? Keby ste mali povedať, že čím to začne, tým nápadom, alebo tou príležitosťou, alebo vás niekto osloví? Ten úplný začiatok je rôzny, lebo samozrejme prichádzajú za producentmi scenaristi, niekedy aj scenaristi a režiséri s nejakým spoločným nápadom a majú pocit, že to je producent, ktorý by dokázal s nimi vlastne ten film vyrobiť. Možno je dôležité povedať, že výroba filmu v ideálnom prípade sú prosto 2-3 roky života, ktoré strávite s tými ľuďmi. A niekedy je to 5-7 rokov. A naozaj je dôležité sa rozhodnúť, s kým tú cestu chcete podniknúť, pretože je 100% isté, že na tej ceste budú nesmierne krízové momenty, ktoré spolu musíte zvládnuť. A je samozrejme, ďaleko sa tie veci zvládajú lepšie, keď tí ľudia na seba počujú, majú nejakú vzájomnú úctu, ako keď to prebieha ešte aj v nejakom ako keby mikrosúboji. Takže je to ako keby ste sa rozhodli s niekým do manželstva na 5 rokov vstúpiť, tak nechcete už na začiatku, keď je to niekto, s kým nemáte vlastne spoločné vlny, alebo spoločné hodnoty, alebo spoločnú tému, tak treba od toho utekať bez ohľadu na to, že ten človek má možno dobrý projekt, ale možno vy nie ste ten človek, ktorý ten projekt má vyrábať a opačne. A sú aj samozrejme opačné prípady, ako napríklad, že kúpite k niečomu práva a hľadáte ľudí, s ktorými by ste to chceli urobiť. Samozrejme, keď producent nejakú látku považuje za zaujímavú a rozhodne sa si vlastne ako keby zaplatiť opciu k tej látke, zvyčajne už vie, s kým by to ideálne robil, pretože zase nikto si to nekupuje len tak do šuflíka. Nie je to úplne štandardné. Predsa len to stojí nejaké peniaze, ktoré do toho investujete. Takže ako keby tých spôsobov, ako to k vám môže prísť, je viacero. Alebo sa presne môže stať, ako sa stalo v prípade učiteľky, že my sme boli na začiatku ten menšinový partner, tak ako pri tom občianskom preukaze, ale nepodarilo sa v Čechách zabezpečiť financovanie toho filmu. A ja som vtedy s tým projektom prišla do Slovenskej televízie, vtedy už RTVS, a vlastne požiadala som programového riaditeľa, aby sa zamyslel nad tým, pretože ten scenár bol herecký, dramatický, tak skvelý, že som si hovorila, že slovenskí herci by si zaslúžili na takom scenári pracovať s takým hereckým režisérom, ako je Honza Hrebejk. Nie, že by sme nemali dobrých režisérov, ale Honza je vyslovene režisér, ktorý dokáže z tých hercov naozaj vytiahnuť úplne také tie titerné, ako tie jeho veci sú v tomto skvele. A vlastne to klaplo. Tá učiteľka sa vlastne stala slovenským filmom, obsadením, celé sa to nakrúcalo v Bratislave a na konci dňa to bol vlastne náš majoritný projekt, ale prišiel k nám vlastne v štádiu, kedy už ten scenár bol vlastne takmer hotový. Pre vás osobne je čo dôležitejšie? Ten prvotný nápad, alebo skôr to, s kým ho budete realizovať? Čo vás láka do toho projektu viac? Viete čo, ono sa to vlastne trochu spolu nesie, lebo určité látky oslovujú určitých ľudí a zvyčajne to nejde úplne proti srsti. Že ak je to látka, ktorá ma zaujíma, tak zvyčajne s ňou prišiel niekto, s kým dokážem nájsť tú spoločnú reč. Taký krásny menší príklad je, my sme premiérovali v decembri taký film, ktorý sa volá Pozor, padá SNG, a ktorý vznikal 10 rokov a nakrútili ho dve mladé režisérky. Je to ich celovečerný debut. A keď za mnou s tým prišli asi potom, keď už 4 roky nakrúcali tú 10-ročnú anabázu, prišli k nám do produkcie s tým, že práve v tom čase sme boli pomerne dosť vyťažení. Človek tiež, keď tie... Ja nemôžem robiť projekty, takže iba mnou pretečujú. Ja chcem zvyčajne byť
ich súčasťou, rozumie tomu, čo sa tam deje a nejakým spôsobom tomu pomáhať. A to vás tiež obmedzuje v tom, čo všetko môžete robiť. Takže bola som v takom štádiu, že som bola pripravená im povedať, že vlastne nemáme kapacitu na nejaký nový projekt. No ale prišli dve šarmantné dámy s názvom projektu Pozor, pada SNG a ja som bola vybavená. Hovorím, že jasné. A napríklad vy z vašej pozície filmovej producentky vstupujete aj do práce režiséra, prípadne do scenáru, alebo toto vyslovene nechávate na ten kreatívny tím? Do práce režiséra sa už keď pracuje, vstupovať nedá. To je ako keby ste sa rozhodli šoférovi autobusu, že mu podržíte volant. To prosto v momente, kedy sa s tým človekom rozhodnete ten projekt robiť, samozrejme, predtým, než sa spustí prvá klapka, vy máte za sebou nesmierne množstvo rozhovorov nad scenárom, nad vecami. Viete, čo idete robiť a vy ako producent viete, ako to ten režisér chce robiť a musíte mu dôverovať, inak to nedáva zmysel. A potom už by som povedala, že spustíte sa dole z kopca a už jediné, čo môžete robiť, je, že korigujete, aby ste nenabúrali do stromu, alebo aby sa vlastne nezbláznili a ten rozpočet proste nepretiahli o neviem akú sumu. Mám takého iného koproducenta českého skvelého, s ktorým sme robili teraz film Bratia o mašínoch a kedysi sme spolu robili film, ktorý my milujeme, ale mal veľmi silnú odozvu v Českej republike negatívneho charakteru a volá sa Wilsonov. A ten raz povedal, že čarovné na tej pozícii producent, režisér je, že keď ten režisér vo svojej tvorivej slobode vám proste ten rozpočet rozbije na márne kúsky a on to potom tak akože zhrnul do vety, že režisér chodí po festivaloch a producent sedí v base. Tak, ale je to samozrejme tak akože veľmi, veľmi ako humorne povedané. Tie role sú tam rozdelené a ten režisér, ak má naozaj tú prácu odviesť dobre, potrebuje, aby tá produkcia mu zabezpečila naozaj kľud na prácu. Je zvláštne slovo, skoro až antonymum, pretože také niečo v tej chvíli neexistuje, ale musí mať priestor, aby sa na to mohol sústrediť. A musíte mu dôverovať, lebo nikto s ním, okrem kameramana, za tou kamerou nestojí a nevidí tie nuancy. Nevidíte to, aj vy ste sa na začiatku pýtali, že ako, než sme začali, že ako to je, že niečo sa točí vtedy a niečo sa točí vtedy. A ten režisér to má v hlave, on vie, prečo práve teraz to robí tak, pretože to, čo natočil pred týždňom, sa mu presne takto. A vám sa zdá, že robí niečo absolútne logické napríklad. Takže to je už keď poskladáte ten tím a už keď mávnete a začnete proste tie peniaze, ktoré ste dali dohromady míňať, tak už musíte akceptovať role jednotlivých ľudí. Ale samozrejme musíte zasiahnuť v prípade, že by sa akože naozaj utrhli z reťaze. Áno, a je to stráženie rozpočtu a tie peniaze vlastne najväčšou výzvou, za akou sa stretávate pri vašej práci? Asi áno, ale je to rôzne tiež od režisérov a od tvorcov. Sú režiséri, ktorí sú... Nie, teraz takto, neohováram ani jednu skupinu a nepovažujem ani jedno, ani druhé za v niečom lepšie. Ale je to skrátka tak. Niektorí sú natoľko skúsení a praktickí v niečom, že... si vedia ustrážiť veci, pokiaľ sa nestane, lebo vždy sa vám môže niečo stať, môže niečo vybuchnúť, niečo sa pokaziť. S tým musíte počítať, že nie vždy všetko vyjde. Na druhej strane máte režisérov, s ktorými robíte výnimočné filmy, ale ktorí potrebujú nad tým rozmýšľať trošku inak a potrebujú práve preto, že ho robia výnimočné napríklad z výtvarného alebo nejakého iného hľadiska, potrebujú trochu iný priestor na to, aby... Je to niečo podobné, ako keď zoberiete denný seriál a čo sú schopní nakrútiť v dennom seriáli a keď vyrábate, ja neviem... trojdielnú minisériu, ktorá má ako skoro filmovú kvalitu, nemôžete požadovať, aby sa zvládlo to isté penzum práce za ten istý čas. Takže samozrejme je to strašne príjemné s tými, ktorí sú v úvodzovkách uprataní a tieto veci napriek tomu, že ich robia kvalitne, si vedia ustrážiť. Na druhej strane častokrát tie výnimočné veci vznikajú vlastne v tej ďaleko zložitej interakcii, ktorá je aj bolavá, aj krvavá, aj ako len podstatné je. Aby si to všetci prežili, aby sa to stretlo s tým rozpočtom nejakým spôsobom na konci a aby to zodpovedalo tomu, prečo to robíte. Kde je slovenský filmový priemysel v porovnaní napríklad s inými európskymi krajinami západnej Európy? Sú tie výzvy, ktorým čelíme, tie isté, alebo tam je tá situácia úplne iná?
Nedovolím si pasovať sa úplne do role človeka, ktorý pozná presne situáciu v tých krajinách, ale zase nie je zlé si uvedomiť, že francúzsky filmový fond má iste iný rozpočet ako slovenský filmový fond a televízie tam investujú iste iné prostriedky do tvorby ako slovenské. Ale počet tvorcov a projektov, ktoré tam sú, rovnako prekračuje možnosti týchto inštitúcií. Dochádza, samozrejme aj ten trh. Dochádza k rovnakému ako keby konkurovaniu si projektov, nie v zmysle iba, že by sme sa navzájom neznášali, ale že jednoducho, keď z troch projektov treba vybrať jeden, tak tí ďalší dvaja neúspeli a tak je tomu aj, aby som sa vrátila k súčasnosti a k nejakej paralele, tak je k tomu aj v situácii, kedy sa udeľuje podpora v tých fondoch. Vždy sú ľudia, ktorí prostriedky nezískajú a neznamená to, že tie projekty nie sú kvalitné. Tak vždy je to do určitej miery subjektívne rozhodovanie tých ľudí, ktorí práve v tej chvíli o tom rozhodujú. Oni majú nejaký uhol pohľadu, považujú za prioritné možno niečo iné ako to, čo považujem ja a som presvedčená o tom, že tento film má vzniknúť a že ho majú podporiť, ale ak je takých filmov ambicióznych a kvalitných 10 a oni majú na 3, tak v tej chvíli nie je iná možnosť len to akceptovať. A ak ste presvedčení o tom, že sa mýlili, tak prosto prídete o pol roka s tým, že to spravíte ešte lepšie a alebo možno prídete na to, že v niečom mali pravdu, že to možno v tejto chvíli, v tejto dobe nemá šancu na Slovensku vzniknúť a skrátka sa rozhodnete od toho projektu ustúpiť. A z pohľadu medzinárodného úspechu, asi keby sa to dalo veľmi jednoducho povedať a kvantifikovať, že čo treba robiť, aby sa ten úspech dostavil, tak by to asi robili tak všetci, alebo by to bolo výrazne jednoduchšie, ale čo tak vy máte odsledované, že spätne, keď sa pozrite na tie projekty, ktoré boli úspešné aj medzinárodne, čo je taký spojujúci menovateľ spoločný u nich? Ja sa možno ešte na sekundu vrátim, lebo ja som vlastne úplne neodpovedala na tú otázku. Ja si myslím, že ten slovenský filmový priemysel a slovenská filmová tvorba sa nachádzajú aktuálne vo veľmi dobrej kondícii. A preto sme všetci tak trochu vydesení z toho, že sa idú meniť pravidlá hry, lebo je to ako keď proste rozbehnutému autobusu na diaľnici ho presmerujete na štrkový chodník. Tie veci majú veľmi dlhý dojazd. Ešte naozaj rok, dva budú dochádzať projekty, ktoré vznikali v inom nastavení, o ktorých sa rozhodovalo iným spôsobom. Ale vlastne, ja keď to tak sledujem, nejak sa snažím sledovať aj z vrchu, tak mám pocit, že výrazné producentské osobnosti, ktoré robia autorské filmy, za posledný rok nejak tých peňazí nebolo veľa. Boli tam aj trošku problémy vo fonde, ktoré riešili prechodne, takže na chvíľu bol ako keby trošku menší balík peňazí. Do toho škrtli RTVS peniaze. A zrazu sme sa ocitli všetci v situácii, že my vlastne vôbec nevieme, čo budeme robiť a či budeme schopní vyprodukovať veci, ktoré máme nachystané. Ja mám napríklad pripravené dva veľké projekty, ktoré sú televíznymi minisériami. Jedno je adaptácia Žolangerovej a druhá je adaptácia Mňačka. A ja v situácii, kedy Slovenská televízia vlastne nebude tieto veci ochotná robiť, napriek tomu, že na ten projekt už mám medzinárodných partnerov, ale keď ste slovenský projekt a nezačnete peniazmi doma, tak sa vám to celé zosype ako domček z karát. A som presvedčená o tom, že moji kolegovia sú na tom veľmi podobne. Takže a vlastne to, že sme v dobrej kondícii, súvisí aj s tým, že sa spustil a už naplno rozbehol ten projekt investičnej podpory nakrúcania na Slovensku. Vznikajú tu veľmi zaujímavé veľké projekty severských filmárov, amerických filmárov, britských filmárov. Ja len za posledný rok a pol už registrujem tretí veľký norský film, ktorý sa ide nakrútiť na Slovensku. Prichádzajú sem neuveriteľné herecké osobnosti. Ja som vďaka koprodukovaniu Pomalovaného vtáčaťa režiséra a producenta Václava Marhoula mala možnosť v slovenskej televízii v štúdiu nakrúcať s Udom Kýrom. Odchádzal s absolútnym zážitkom z tejto krajiny. A sú to veci, ktoré nie sú len zážitkové v tom prvom momente, ale ktoré prinášajú do toho filmárskeho prostredia peniaze a profesiu. V
momente, kedy máte možnosť ako kostýmový výtvarník, alebo architekt, alebo herec, alebo aj štáb ako taký, spolupracovať na takto medzinárodnom veľkom projekte, tak je to skúsenosť, ktorú potom dokážete vlastne zužitkovať aj vo svojich vlastných projektoch a všetko to posúva samozrejme v synergii s tým, že sú nejaké aspoň základné peniaze na tú vlastnú tvorbu, tak posúva to prostredie do veľmi, by som povedala, pozitívneho stavu. Veď máme filmy za posledné 2-3 roky, sme takmer vždy boli prítomní v druhej najdôležitejšej sekcii v Benátkach. Mira Fornaj zase uspela minulý rok v Berlíne, napriek tomu, že jej pravidelne nedávajú peniaze, lebo jej projekty sa nejak zdajú komisárom vždy nejaké uletené, ale tá Mira to proste so svojou osobnosťou a so svojím uhlom pohľadu vždy dotiahne na svetový festival. Takže a sú divácké filmy. Jeden divácky film dokonca tento rok vyhral Slnko v sieti. To znamená, že sa to v čase, kedy učiteľka vyhrala Slnko v sieti ako najlepší film, vyhrala aj divácku cenu. To znamená, že tie veci už nie sú nutne ako keby od seba otrhnuté. Takže myslím si, že sme v pomerne dobrej kondícii, akurát, že stojíme teda na križovatke, ktorá zatiaľ vyzerá, že má veľa červených. A uvidíme, že čo bude ďalej. No a keď ste teda spomenuli ten medzinárodný úspech, tak vráťme sa k tomu, že čo by ste teda povedali, že boli tie spoločné menovatele? Taká tá symbióza toho aj dobrého tímu, aj dobrého nápadu, aj správneho načasovania? Samozrejme, vždy musíte mať na konci dňa aj nejaké šťastie, pretože tak ako hovoril režisér rozprávky Tri oriešky pre Popolušku, natočil som 20 rozprávok, všetky som robil rovnako. A Popoluška je len jedna. Skrátka sa všetky hviezdy sa spojili a aj všetko to, čo sa pokazilo, lebo mali točiť v lete, nepodarilo sa, točili v zime. Všetky tie rozhodnutia na konci viedli vlastne k výnimočnému úspechu. Ja možno poviem, neni na to asi nejaký generálny recept, poviem len takú moju osobnú skúsenosť s filmom Učiteľka a s tým, ako som sa dívala na projekty, ktoré aj v Čechách sa snažili nakrúcať ako európske projekty a nakrúcať ich v angličtine. Myslím si, že my máme šancu preraziť vo svete iba autentickými témami, ktoré nakrútime v autentickom prostredí, ktorému rozumieme. A to bola presne tá učiteľka, ktorá bez ohľadu na slovenčinu bola v kinách na celom svete, naozaj na celom svete. Od Austrálie cez Mexiko, Argentínu, v Španielsku sme boli prvý týždeň v prvej 25-ke, boli sme v Taliansku nadabovaní v kinách. Skrátka, a je to ako keby malý film, častokrát tu dokonca česká kritika, keď sme vyšli von, hovorila o tom, že koho to ešte zaujíma, tie filmy z toho socializmu. Mm-hmm. Ale tá téma vlastne bola ďaleko univerzálnejšia, nejakého zneužívania moci, manipulatívnosti voči najkrehkejšej ako keby skupine, ktorú môžete manipulovať, ako sú deti. Takže ten prenos vlastne bol nesmierne silný. Mm-hmm. Takže ja len sama za seba poviem, že nedáva zmysel z našej pozície a s našimi možnosťami a s našimi skúsenosťami skúšať nakrúcať európsky film v zmysle, že má byť po anglicky. Nikdy to nenatočíme tak, ako to natočia v Londýne. Nikdy. Má zmysel prerážať kvalitou toho, hĺbkou toho a ono to vlastne, aj ako sa ten trh vlastne už deje tými streamami, tak paradoxne už neznamená, že neanglicky hovorený obsah je automaticky nejakým spôsobom, že nemá šancu zaujať. Keď si zoberieme talianske seriály, keď si zoberieme Geniálnu priateľku, ktorá, keď si zoberieme Gomoru, ktorá proste fičala v prvom rangu fičala v tých originálnych jazykoch s titulkami a bol to tak zaujímavý obsah, že mal medzinárodný dosah bez ohľadu na to, že nebol nakrútený po anglicky. Takže to si myslím, že je základ. No a samozrejme je veľmi dôležité na začiatku si naozaj veľmi úprimne povedať, že či točíme film, ktorý točíme ako ľahké, aby sme ľahko potešili domáce publikum, alebo točíme niečo, kde chceme hovoriť o nejakých univerzálnejších témach, ale chceme byť stále zrozumiteľní aj doma a vlastne nemať pocit, nenakrúcať niečo, čím to nie je a nesnažiť sa to predať spôsobom, ktorý nezodpovedá tomu, čo je obsah. Lebo to sa vždy pri prvom, ako keby najbližšej nejakej stene to do toho narazí a tá skúsenosť potom je taká, že už sa nevracajú tí ľudia, aby spolupracovali, keď sa ich pokúsite vtiahnuť do niečoho, čo nie je tým, za čo to nejakým spôsobom ako keby považujete a prezentujete.
Čo by ste na záver poradili niekomu, kto by sa chcel stať filmovým producentom alebo producentkou? Ako začať? Ja si myslím, že na to není úplne nejaký recept. Mnohí moji kolegovia začínali naozaj od produkcie, od toho, že vlastne boli produkčnými na place. Postupne, nechcem povedať, že sa vypracovali, ale vlastne majú takú tú skúsenosť, že si prešli celým tým reťazcom. Ja som sa k tomu dostala z opačnej strany. Ja nehovorím, že ani jedna z tých vecí je ideálna, alebo že to tak má byť, alebo nemá byť. No, neviem, ak sa chcú stať producentmi, asi by hlavne mali začať hľadať možnosť v tom filme sa nejak zorientovať, niekde na nejakom filme pracovať a postupne uvidia, že či je to ich ako keby osud a šálka kávy. Iba sama za seba hovorím, že je to o mnohých bezsenných nociach. Tak ďakujem za dnešný rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie.